vítam vás u novej série, ktorá sa bude volať Antarnet a mám tu jedného hostia. Privítajte Bobra. No, kámo, jaký Matrix, hej. Hej, počkej. Vidíš ten šíp? Aha. Bereme. No, fajn, tento diel už sme raz natáčali, preto máme veci. Ospravedlňujeme sa fakt veľmi, ale proste... Ja mám ten armor, teraz sme našli jednu minu. Áno, teraz sme našli minu. Vážne my sa ospravedlňujeme, ale my sme to, my sme to natočili, ale mne spadol úplne komp, vypol sa a všetko sa vymazalo, takže nič z toho, no fajn. Dáme cut už keď bude deň. Áno, teraz dáme cut, keď už bude deň, pretože no takto v noci, no. A potom vám ukážeme, že čo sa dialo, čo už máme robené a tak. Áno, presne tak. Tak, dobre. Čaute zatiaľ. Čauko. Majka, takže sme späť. Áno, a som na tom istom mieste a držím tú istú vec, pretože to netrvalo tak dlho. To bolo hneď. 20%. Ja som zatiaľ sa vydal preskúmať toto letisko. No, to nie je letisko. Ale tak hej, je to vlastne... dá sa povedať, že je to letisko. Je to letisko, keď tu má heliporty. No, v hangáre. Ale není to letisko. Nenávidím tých zabugovaných zombíkov. Desert Falcon, alias Fake Desert Eagle. Aha. To je na tie isté náboje, jak do Colta, nie? Hej. No a ešte jednu vec. No, otvorím inventár a tu máte skilly. A tu nás si môžete Ty vole, ja mám dosť. Takže, no proste, tu máte všelijaké veci. Survival, endurance. Sorry, že ťa vyruším, mám čierny batoh. Čože, čo? By the way, čierny baťoh je najväčší, takže ja som fakt šťastný, ale máš ho ty. Takže nie som šťastný, no ale som šťastný, že ho mám. Hej, ja mám travel pack, ty máš ten zelený, nie? Hej, ja mám ten zelený a som za ňo rád, pretože mi sedí... Ten môj zelený, že? O ničom neviem. Ale ja mám čierny, už som spokojný. A to je 6. Kámo, ja o ničom neviem. Hej, vieš čo by trebalo? Trebalo by začať už kraftiť čestky. Ok, mám slib. A vieš, a trebalo by tu urobiť zase rebrík, jak sme vtedy mali z... viešky. Hej, on bude vôbec nakedy natáčať? Ne. Môžem spomenúť jeho meno? Ne. Jak si tam skočil? Cez ten... No tak cez toto. No ja viem, ty máš sleeping bag, super. Idem si ho hneď dať, hej. Hej, poď si ho dať do svojej, alebo môžeš, ne, do mojej ne. Tak budeme spolu bývať. No, tak ale, no dobre, no. No dobre, no. Hej, ale urobíme si barak vo vzduchu, vieš, že by nám ho nezničili zombici. A nejako to urobíme. Veď to, aj tak už maximálne tak v druhom dieli. Minimálne tak v druhom dieli. No, to v druhom dieli. Čau. Vlastne na 100% v druhom dieli, lebo aj tak nevieme, čo budeme robiť. Hej, vieš čo, daj si ho tu presne na druhú stranu, tak jak ja ho mám, že by sme ho mali presne. No, takto som to nemyslel. Ale ja som to dal na schvál takú stene pekne. Daj si claim. Hej, už. OK. Takmer som sa zase potkol, no vieš. No, no tak ja už som radšej... No zabijem. Hej, Tracer. Na to Tracer to je ten taký pekný, to je akože... Tá zbraň, do ktorého to ide, to je bombová zbraň. Kamo, ja by som chcel snajpu, teraz by som odsnajpol všetkých zombíkov. Ja by som chcel buď... No, asi tú normálnu pištoľku, ale a tento, najlepšia podľa mňa zbraň v tejto hre, jak sa volá? Nie, lúka. Kúša. No hej, buď kúša, lebo, no ale zase do nej sa blbo zbierajú tie šipy. Nie, práve že ľahko, pretože to vykraftíš z klinca a toho. No áno, ale chápeš, že sa blbo zbierajú napríklad, keď je na zemi, no tak to vyzerá. Keď ich máš, tak hej, to súhlasím s tebou. No, to je na nič. Keby to urobili tak trošku lepšie, no tak to by som bral. Kamo, trošku sa postav, No.
Nemám náboje, tak. Ty si zomeral na... Máš home, ne? Hej, mám, no vidíte toto, respawn a home. Home a tu mám svoj sleeping bag. Keď máte sleeping bag a dáte si na ňo claim, ja tu mám na myši 2, to je na koliesku. Ja tu skúsim minúť. Dobre nastavil z F-ka. No, to čo bolo? Čo to? Ako? Kámo, to mi nerob už, to mi Počkaj. nerob. Pozeraj. Počkaj. Aha. Jak som sa zľakol, ty kokso. Ja som fakt zľakol. Aj keď som to ja... Ja ťa raz zaškrtím. Áno, ty. Čau, ja zdrám. Ne, počkaj, takže... Mám na zbrani, vieš, to ten 6-krát, čiže to vyzerá trochu debilne. Nevidel si normálny magazín? Ja sa oblečiem. No, jasné, prečo nie? Zase mi to... Povedz, jak dlho už natáčame? Kamo, my nesmieme umierať, pretože vždycky nám to dá baterku a vieš čo myslím. Ináč, 15 minút na pozeranie, podľa mňa asi najlepšie, akože akurát. Ale zase na hranie to je úplne málo. Hej, no asi tak, no. No ako nemôžem povedať, že by to bolo nudné, alebo niečo také, ako keď sa pozráš na video dlhšie ako 15 minút, hej, ale mne to príde také trápne, no. Video, tak kedy sa mi to ani neoplatí pozerať. Hej, no. Preto sú lepšie krátke videá a preto na nich netreba nadávať, že? Áno, asi tak, no. Kantín, to není tvoje. Tu mi máš vrátiť? No tak ako... Čo? Čo? Ale však si povedal, že máš ešte jednu, nie? Ne, nemám. No ja tak... som tu nechal vitamíny. Kámo, zober si tento gas kanister a zober work light. Vidíš, my by sme ho si tu... Mám aj gas kanister a mám aj work light. A kde ešte je dajaký? Tu je work light, tu pri našom baráčku. Hej kámo, my si tu dáme potom tie work lighty, okej? Ale až keď budeme mať generátor. No a generátor nájdeme v tom. Takže poďme tam. Vieš čo, ja by som tiež išiel. A kde je work light? No, kde je work light? Tu. Za tebou. Zabij ho. Nemôžem, mám v ruke granel a tyčinku. No tak ja mám teraz 40% HP. No tak... Toto tu si zoberem. Toto. Juicebox nechcem. Ja to mám úplne prehádzané kvôli jednej čokotyči nôčke. Aj tak viem že síce, že nám to rozbijú, ale to je jedno mi. Potom si to uchránime. Ale na nás potom z boku nejdu. Fortification table, nemáš nejakú špinavú vodu alebo niečo? Ináč počúvaj, mám tu tento katrlo. No vieš, toto je taká trojnožka. Aha. Ja ju položím sem, pretože oni tu na stále chodia, ne? Tu na kde stojím. Tu ju položím. Ono ich to zabije na jednu ránu. Nám to teraz neubere nič, pretože máme PvEčko. Áno. Máme zakázané PvPčko, že by sme sa... Ten close nevyhadzuj, veď z toho sa dá vyrobiť. Že by sme sa nemohli zabíjať. Teraz mu nič neuberám, hej. Ukáž ľuďom, ako sa kraftí. Ja ti toto tu hodím a daj to do craftingu. A potom mi to daj, Puls. Toto, čo vykraftíš. Počkaj, a čo mám vykraftiť? Uvidíš. Potom mi to Puls daj, lebo ja mám málo HP. Crafting. Jaj, ty chceš, aha. Jaj, sorry. Hej no, tak to by ti trebalo. Fajn, vykraftím rak, ale z neho sa dá ešte vykraftiť... Keď ich máš dve. Ne, mám jeden. Ale tak ešte potrebujeme jeden clove a môžeme mať viac. Vieš, čo tu máš? Dík. A nie si smedný alebo hladný, ja mám pri sebe všetko jedlo, takže... Nie som a štvorka a toto tu dám takto.
Potom si tu zavedieme generátor, takže zatiaľ už to tu dám. OK. Ja si pamätám, keď som tu mal keď sme tu mali shopy aj. Hej no, ja som tu bol. Koľky, celkom Hore dosť. som mal v Českách drogy. Tu si niekto prišiel, tu som mal ešte taký notes. Tu každý prišiel, ťukol na to, napísal si tam, že čo chce. Ja som On to zohnal? Prišiel, zobral som si to, pozrel, čo tam je. Hej, na ďalší deň tu ku mne prišli, alebo ešte v noci ku mne prišli, ja som im dal drogy a išli vyhať. Áno, a ja zase s mojim kamošom, Marcom, ja som s ním mal tiež shop a to bolo niekde tam, počkať. Asi tam. Bolo náhodou celkom mega veľké, malo to 3 poschodia a to bol shop čisto na zbrane a na výbavu. Aj tak sme si to dávali síce zadarmo, pretože za čo iné. No, za drogy napríklad. A tak, no. Tak poďme niekde. Poďme... Katni to na chvíľu, hej? Takže uvidíme sa za chvíľu, takže sme späť. Nasadaj. Ale nie, tak nejdeme na tom. Na tom sa blbo šoferuje. Poď na tom zelenom. Tiež pravda. A nechám ťa šoferovať, keď chceš. Nie, radšej. Radšej ty, ja zatiaľ ukážem divákom, ako sa presadá. Som vzadu. No proste, stisnete. A nepozerajte na tie bugy, pozeraj sa do zeme, do auta. Počkaj, máme trávu v aute. A fakt. No čo, táto hra je ešte nedoladená, ale to nevá. No ale proste, ťuknete F2, ste tu, ťuknete F3, ste tu, ťuknete F4, ste tu. Môžeš ukázať F1. F1 a ste tu. A riadite. Pustíš ma k riadeniu? Ja iba dojdem. Presadám. Ja iba tam dojdem a potom späť môžeš ísť ty. Ne, mne to netreba. Riadiť mi netreba, vážne. Čak ma poznáš. Potom naše auto neskončí dobre. Nic si nevidel. OK. Sranda je, keď máte ten taký, jak sa volá, auto s korbou. Hej, a potom môžete ísť aj dozadu a strieľať. Tá dodávka je podľa mňa najlepšia, lebo tam môže strieľať. A do korby sa mi dá, že nemôžeš ísť. Ale tam si zase môžeš hodiť nejaké veci. No. Ideme dobre? No a kde ideme? Ja chcem ísť na letisko veľké. Tak to neviem kde je. No tak Prasa. A keď pôjdeš tam ďalej, no tak tam je... Ty si prešiel ovečku. To bola prasa. Tak ideme najprv do farmy. Však takto to pekne prejdeme. To bolo prasa. Mi pripadalo, ty vole, ty si to dal na jednu ránu. 25% HP. Oh damn. Zombíku, nestraž mne! Skontroluj čas, ale zase ty si to potom vtedy nestopol. Chceš mačetu? Mačetu? Ne. Ne? Mačeta je dobrá. Máme približne ešte 5 minút. Ozaj, kamo, toto je ešte z môjho single playeru. Čo? Toto. Aha, OK. Jo. Tu zbraň som ináč používal v singli. Išlom na to, ale mám tu magazíny pre moju super zbraň. Oh damn, kámo. OK. Nič tam nebolo. Tam hore nič nie. Tam by mala byť brokovnica. Nie. Nie, naozaj tam nič nebolo. No. Tak povedz, že čo tam bolo. Mne to je jedno. Nič. Kašli na to, poďme. Nič tam nebolo. Také núbské. Tu je niečo. Nie, však normálne povedz, že čo tam bolo. Oj, brokovka. Čo tam bolo? Brokovka, ne? Áno. No, veď vral som. Brokovka. Hej, vidíš, môžeme stadiaľ zobrať seedy, nech si to sadíme doma. Potato, super. A keď tak ber aj zhnité tie potato a také
budy, to premeníme na To semiačka. CD, nie? Hej, to premeníme na CD a si to zasadíme, chápeš, a máme jedlo do života. Dobre, poď, ja čakám v aute. Počkaj, mám mikrolagy, neviem prečo. Nevadí. Tak, som tu. Kamo, nejdeš už radšej späť? Ja sa bojím, že sa stratíme. Ne, chod späť, vážne, prosím. Hej? Aha. Ale zdá sa mi, že sa už pomaly stemieva. Tak zasvietím svetlá. Podľa slovenského zákona to tak treba. Natáčame. Zasvietíme svetlá. Pozri na Takto, mňa. môžeš povedať, koľko natáčame a potom uvidíme výsledok. Pozri na mňa. Kvôli tým veľkým kartom. Pozri na mňa. Máš v ruke svetlo, aha. A ty svietiš do zeme. No hej, viem, to je na aute blbé. Ja som si mohol pichnúť ešte adrenalín. Pretože pred jazdou sa to naozaj musí, a najmä keď šoferuješ ty. Asi tak. Nič som nevedel. Toto mesto ja fakt nemám rád, pretože... Vystupuj! Ty vole, tu je to. Idem za tebou. A kde si? Doma. Ty si doma. Zomrel som. Ja som tam hneď za tebou. Veď keď máme to auto súprové, veľké... Tiež pravda. Ja hneď tam budem, nemusíš mi nič. Trošku problém. Prosím čo najrychlejšie, hej, lebo auto už neuvidíme. Ešte dobre, že sme to tankovali vo skrine. Banána! No Vlastne ako... to je zľava na banány, $44, jeden banán. Banán? Áno, banán. Dneska sme mali na obed banán. Banán. Vy ste mali čo? Nejakú sradu zase. Či ty nechodíš na obedy? Ne, radšej ne. Radšej ne, lebo to by som sa pozvracal, hej, ako, sorry, ale... Ináč späť chceš ísť akým autom? Tým, čo prídem, alebo? No, ty zoberieš, čím prídeš a ja zoberiem... OK. Ukáž mi zombíkov. Bojím, že to auto vybuchne. Už Však dymí na idú za čierno. ja. Hej, čau, kámo! Dobre, ty? Ty si nahý? Nie, pomoc! Nacúvam s týmto dementným autom. No to môžeš, aj všetky môžeš odsúvať. No, už by sme mali končiť. Už No tak my sme ľudí. kat. Ale viete čo, mali sme dlhšie katy a ja som to omylom nestopol, takže kašleme na to a... I? Máte dlhšie video? Ups. Čo chcete viac? Ups. Či vy radšej asi nechcete to video? Ty si mi niečo zobral. Mám taký divný pocit, že si mi niečo zobral. Ne, nezobral som ti nič, kámo, problém. Nie, dobre, nezobral si mi nič. Taký menší problém. Naše auto sa zaseklo o stopku a nechce cúvať. Jaké auto? To, s ktorým si prišiel. Jeminky, ty si debil. Sorry, ale no ja za to nemôžem to zobrať. To samo. To samo, áno, to samo. To kámo. Nepoznám. Čo? Čo hraje s nami Antarnet. Čo? Zoznámíš ma s ním? Čo? Keď to samo. Aha. Nechce to cúvať. No, ani cúvať to nechce. Kámo, ale vážne, ono to nechce cúvať. A tam bráni zombík, to preto nechce cúvať. To ja to opravím. Dobrý! Ty keď niečo opravuješ, tak to nikdy nedopadne dobre. Náhodou, teraz som to dobre. Jaj, to koleso je bugnuté v stene. Aha. Nemáš toto na otáčanie aut? Nie, takou čistou náhodou to nemám, ale mám tu ďalšie auto. Ale ja chcem toto. No, ktorým to môžeme odseknúť.
Pokiaľ si pochopil dobre. Vieš čo, ja to zoberiem s týmto, pretože toto... Ja to odseknem. Ja som dobrý v odsekávaní. Ono vidím. Dúfam, že som ho odsekol. Kámo, ja som sa otočil. Je za tebou zombík. Nevadí. Strelím ho. Ja som to odsekol, kámo. Prečo nemám nabité? Zabiješ ho už? Mne to nejde. Aha, už mi to povede. Dobre. To čo je, kámo? To čo je za cool zbraň? To je tento Desert Eagle. Aj z... No jasne, teraz som privolal ľudí. Tam nemáš... Headshot. Nie, nemám nabité. Kámo, zdrháme stadiaľ. Nie, ja ich tu pozabíjam. Už tichou zbraňou, takže už neprídu ďalší. Dobre, mám to. Fajn. Ja mám dve špinavé vecičky vody. Na čo to opravuješ? Neopravuj to. To chcem dať preč. To rozbij. Tak ty zober už tamto auto, ja zoberiem toto. OK. A ideme teraz domov, pretože ja mám 40% HP a ja nechcem umrieť. Dobre, a potom vlastne, alebo tak daj cut. Viete čo, ja dám cut a už sa rozlúčime. Takže čaute, sme späť a zapadá nám krásne slniečko. No fajn, tak pre dnešok to už bude všetko. No, tak... A teraz ty. My sme si dobre zahrali, tak čaute. Ja si zabil. No fajn, tak uvidíme sa u ďalšieho dielu. Ak sa vám tento diel páčil, dajte like. Ak sa vám tento diel nepáčil, nemusíte dávať like ani dislike, ale ak chcete, tak tam hoďte ten dislike. Pozor! Ak vám to urobí radosť na srdiečku, tak nie. Pozor! Teba zabil zombík. Ja viem, to nevadí. Tak aspoň poď sem holý. Áno, idem holý. Tak... No a uvidíme sa u ďalšieho dielu. A ak sa vám páčia takéto videá s Bobrom, tak rozhodne dajte like. Tak čaute. Čaute, uvidíme sa u ďalšieho dielu.